Osmiankové rozprávky o pivnom potoku. Kde sa pivo varí, tam sa dobre darí, povedali si raz v jednom pivovare a naozaj to pivo navarili. Naliali ho do súdkov, privolali nákladné autá, súdky naložili, adresu priložili a šoférovi vravia: zavez tieto súdky cestou, necestou až hen do najvysokohorskejšieho rekreačného strediska. Šofér teda naštartoval a dal sa na cestu. A naozaj na cestu, necestu, lebo to bola hradská najvysokohorskejšia, čiže najhrboľatejšia. Triaslo sa auto na ceste, neceste, triasol sa šofér v ňom, aj súdky na ňom. Až to jeden súdok nevydržal. Od veľkého autoskoku chytil sa za brúško a kotúľ. Skotúľal sa najprv na cestu, necestu a odtiaľ dole briežkom frrr a zabrzdil iba dole v potoku. Ten potok bol tiež pekný, studeno-vysokohorský a plný rôznych kameňov a všeličoho. Dopadol súdok do potoka, zachytil sa na halúzi a brúško mu kleplo o taký väčší kameň. A trošilinka pritom puklo a zo súdka rovno do bystrej potočnej vody začalo cez tú puklinku pomaličky vytekať exportné pivo 12. Tečie si potvôčik, tečie si pivko v ňom a spod kameňa pláva starý pstruh. Otvára nemú papuľku a nemo vraví: čože nám to sem už zase padlo, varí len nedáka ranená laň. A kým sa pstruh poobzeral, do otvorenej papuľky natieklo mu s bystrou vodičkou aj trocha toho 12-kového piva. Teda glgol si. Glgol si, pocítil blaženosť nesmiernu, chvostíkom šibol a ešte raz preglgol. Ej, haj, ťuhaj! Vyhodil sa nad vodu a ako tak veselo plesol, prebudil raka pod koreňom. Pane, rozklepetil sa čierny rak, prečo rušíte moje popoludňajšie driemoty? Dám vám pokuto. Čierny rak nedopovedal, pretože s rozčúlením a vodou potočnou taktiež si glgol pivka 12-kového a taktiež naň padla blaženosť prenáramná a divná. Ó la la! Zaklepetil sa čierny rak radostne. Život je krásna rozprávka májová. To odspieval, chytil pstruha za chvostík a obaja v tom potoku pivko nevedomky glgali a čím ďalej, tým radostnejšie spievali. My sme smelí žraloci, strašné zuby máme. Nezábudka nad potokom zažmurkala nežnými belasými očkami, naklonila sa nad bystré vlnky a modrulinko zašepkala. Ale chlapci, čože to vystrájate na staré klepetá? Povedala to nezábudka a nezbadala, že ona sama si pritom glgla trocha vodičky studenej s exportným pivkom pomiešanej. Och, pelargónia, vzdychla opivnená nezábudka. Lárum, tárum, hárum, prečo ja tu sedím, do potvôčka hľadím? Veď ja som predsa mäsožravá rastlina. Dajte mi dáku klobásku alebo kuracie stehno. V tej chvíli pricupkala k potoku srňacia rodina. Srnec, srna a srňatko. Hanbi sa, povedala srnka nezábudke.
Bola si vždy taká slušná a skromná rastlina a odrazu sa správaš ako chuligánka. A rozčúlená srnka sa napila vody. Samozrejme aj s pivom. Baba ryba, skríkla, len čo sa vystrela od podoka. Idem večerať medvedie karmenádle. Odvedte ma k nemu? Čože to ľapoceš, manželka moja poslušná? Začudoval sa srnec a tiež sa napil. Ej, guláš, Matiáš, skríkol aj on prevelikým piskotom. Na čo sú mne parohy? Veď ja som slávny horár a lesmajster. A hneď aj zaraz odstrelím dákeho naničhodného srnca. Otecko, mamička, zaplakalo naľakané srňatko a od strachu si namočilo papuľku v pivnom potoku. V tej chvíli sa trocha neisto zakolísalo na tenkých nôžkach a húklo doslova ako sova. Poďme, smer Rio de Janeiro, idem loviť najpichľavejšie juhoafrické kaktusy. Tak to bolo všetko opivnené a vodička len tiekla a 12 exportná sa s ňou valila a zvieratka aj rastlinstvá stvárali čudá prečudesné, tiež priam exportné. Pstruh sa na silu ťahal von z vody, že mu bude milší život na suchu. Rak zabudol chodiť dozadu, líška si na brehu plietla z chvosta pulóver a medveď Maco pritmolil sa k potvočiku. Glgol si vodičky s pivečkom, blaženosť náramnú pocítil, glgol si ešte raz, zreval mocne na celý les. Napil sa do tretice, zúrivosť náramná do neho vstúpila. Nuž začal dupať a skákať dookola a ničiť všetko, čo sa dalo. Odrazu len rach! Obrovskou labou pristúpil súdok piva a ten sa rozletel na všetky svetové strany, ba až do dákeho 4. rozmeru. Všetko, čo bolo na blízku, bolo v tej chvíli načisto dopivované a v tuhom omámení kleslo a driemalo. Aj Maco si sadol, driemoty prenáramné na ňo prišli a zamrmlal. Ukladám sa k zimnému spánku. A zaspal tuho prostred leta a s ním všetci ostatní, až kým ich ranná rosa ochladí a pozobúdza.